Niesie się Janik, serdeczko mojo. Weronika si objechała decko. Marcel. Merci. Prosím. Buchačka. Děkuji. Pani? Já už ne. Ale no. No, tak to by mohlo být tady školka, škola, domov seniorů. Wiesz, jedna łaska wiecznie trwa. Wiesz, dotyk dłoni po niej trwa. Po niej zvýši to, po niej zvýši chuť. Wiesz, obróże chcą mať viac, ako dáva klas. Nemučí ich závisť údel kajnou. Neženie ich blázon čas, neženie ich čas. Zem ich ľúbi svojou láskou tajnou. Half a mile from here, I see the old town running and the road to disappear without love. Where will we now? Without love. You try, but I don't try, but I want it. Sorry, but that message don't last it. Słyszałem to na sprawy, ale byli jasni. Trzeba nie bazi, pocieszę. Ja budzę wiatr, że a podniesie wiatr. Połamuje całe Stramaro, sen szuki, kamaro. To jest lub Ojciec naszą. Ślimak, ślimak, pisz tu rożki. Zaberem 5 minut, daj do tej palicy. Ale ja się tady dala zrobić nie mam, a ku temu niedobrego ja muża mam. Może mój starał siłę, niedobry je. Pozdravil, keď bol vtedy ten ešte taký úvodný príhovor, tak to hľadisko bolo prázdne. Ale som rád, že proste tie deti, ktoré tu boli pred chvíľou, tak s nimi prišli aj rodičia, aj starí rodičia. A verím, že ten program vás zaujme aj naďalej. No ja by som chcel teraz v tejto chvíli ešte aj
privítať našich vzácnych hostí. Na čele delegácie Českej republiky je pán starosta, pán Jozef Červený z mesta Pilníkov, takže nech sa páči. Pódium patrí človek, s ktorým ja už som mal čest sa stretnúť možno pred takými 3-4 rokmi, ešte keď pracoval na okresnom úrade v Prešove. No niekedy ten osud je taký, že sa opäť nám spoja cesty a on má aj, by som povedal, trošku už teraz aj bližší vzťah k našej obci. To vám potom povie sám. Prečo? Tak pozývam aj na pódium poslanca Národnej rady Slovenskej republiky, pána Richarda Eliáša. Ja som vďačný, že poprosím najprv našho vzácneho hostia z České republiky a potom pan doktor Eliáš. Tak já děkuji panu starostovi, vážený pane starosto, vážené dámy, vážení pánové. Je mi velkou ctí, že můžu ten krásný, slavnostní den, to vaše krásné výročí prožít s vámi. Moc si vážíme milého přijetí a jsme nadšení z vašeho folklorního vystoupení. Je to nádhera, trošku vám to závidíme. Každopádně k tomu krásnému výročí se zaslouží popřát vám všem pevné zdraví, ať se vám v obci daří a ať si to dneska pořádně užijete. Pane starosto, ještě jednou moc děkujeme za pozvání, moc si toho vážíme. Keď prejdem po tým rodným valám, šednem sebe tam pod starú čerešňovo konáre, už myše skláňajú. Mám frajírku a vžac mi ju nedajú. Čerešňovo konáre, už myše skláňajú. La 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 le. Šačvici, na valane o půlnoci, jasnými šačvici. Šumně sebe špívajú šaliské párovci. Ľudí se nemyslí, že je na mizine. Veľa ľudí si anjelu slovo vypovedí. Na švece nikto nezná, chcete šaríš Bože leží. Ej, zhorela mi večerku maňa, a na celý suken kvetovaná, a raničke parta s pantličkami, Janičkovi češky so strožkami. Janičke parta s pantličkami, Janičkovi češky so strožkami. A Janička nevedomá je, oj parta nevedom koštuje, a Janičko prehorečne plače, hore mimo češpičky gače, a Janičko prehorečne plače, hore mimo. Padadiš, vozevom kašlisko. Hej, padadiš, vozevom kašlisko. Hoj, a ja še nebojím, mám frajerku blízko. Hej, mám frajerku blízko, v trecej chyži od nás. Hej, mám frajerku blízko, v trecej chyži od nás. Hej, hoj, mať moja dumala, že to svatý obraz.
Hej, pada dyšť, buze veľké bláto. Hej, pada dyšť, buze veľké bláto. Šej hoj a ja še nebojím, mám frajírku za to. Hej, pada dyšť, leše drule. Hej, pada dyšť, pomaly šeleje. Hej, hoj, ja ju nemám ľúbiť, keď še na mne šmeje. Hej, hoj, ja ju nemám ľúbiť, keď še na mne šmeje. Ďakujem pekne, nie som pripravená, myslela som si, že to posypeme makom a ideme ďalej k tombole. Chcem vám povedať, teda už keď som dostala slovo, že tú knihu som robila nie ako prácu, ale ako hobby. A pevne verím, že ako výsledok pekného hobby aj tak vyzerá. Že nie je dôležité, čo som si myslela ja o písaní knihy, keď som to písala, ale dôležité je to, aký budete mať pocit vy, keď to budete čítať. Pokiaľ sa vám tá kniha páči, šírte to ďalej, pretože náklad je pomerne vysoký a budeme veľmi radi všetci, ak sa teda rozpredá. Neviem, či je potrebné bližšie rozprávať o knihe, je už v predaji 2 dní, takže určite aspoň polovica z vás už to listovala. Prajem vám príjemné čítanie a hľadanie príbuzných spomedzi množstva tvári, ktoré sa v tej knihe ocitnú. Ja pevne verím, že sa tam nájde každá rodina. Ďakujem pekne. My ďakujeme tiež a prajeme samozrejme veľa inšpirácie aj pri písaní ďalších kníh. Ja sa len spýtam, asi pán starosta, prečo budeme uvádzať túto knižku do života práve makom? Malý Šariš je známy tým, že tu máme šľachtilskú stanicu, kde sa šľachtí mak. Takže, no, poliať borovičkou asi by to nebolo, lebo to je spišské, ale mak je ten tu náš malošariský. Takže, tak sme spolu aj s pani doktorkou akože si povedali, tak dáme to, posypeme tým symbolom, čo tu u nás máme jedinečné, a to je náš malošariský mak siaty. Tak to je krásna symbolika. Ja vidím, že je tu ešte pár slov, ktoré chcú byť povedané. Nech sa páči. Moc děkuji. Já musím říct pár opravdu slov od srdce. Vážená paní doktorko, to není
obyčejná knížka. To je knížka, která bude další desetiletí i století bude provázet naše další potomky a další naše následníky. Já bych rád dnes při křtu pár semínek máku z Malého Šariše přivezl k nám do Čech a zasel to naše společné přátelství, aby to té knížce dalo to správné téma. A jsme za to moc rádi, že se to podařilo všechno a moc vám k tomu gratulujeme, jste výborná. Moc děkujeme za to, že jste to pro Malý Šariš udělali. Tak myslím, že už môžeme prejsť k aktu. Posledné prianie, nech tá kniha má minimálne toľko čitateľov, koľko je zrniečok v jednej hlavičke maku. A to je koľko? To uvidíme, ale poďme teraz na slávostné uvedenie do života, nech sa páči. Máme za sebou takzvaný trojposyp. A je to tam. Myslím, že slávnostné uvedenie knihy Okná do minulosti obce Malý Šariš máme teda úspešne za sebou. Prajeme naozaj veľa čitateľov, spokojných čitateľov, aby vás sprevádzala vo vašich domácnostiach celé generácie. Ak ste si túto knižku ešte nezakúpili, stále tak môžete urobiť a neváhajte, pretože tu máme aj pani autorku, ktorá vám do nej veľmi rada dá autogram. Ešte raz blahoželáme, veľký potlesk autorke aj knihe. Prišla nám aj kytička. Tak, veľký potlesk aj pre malého hrdinu. To je vnúčik. Chceš povedať niečo do mikrofónu? Nechce odísť. Nechce. Ale aj to sa stáva. Ďakujeme veľmi pekne. Prajeme ešte raz veľa inšpirácie do ďalšieho písania. A my... O našej obci. K tohtoročnému 777. výročiu našej obce približne po trojročnom úsilí a namáhavej práci za pomoci mnohých vás, obyvateľov našej obce, získavala a spracovala materiál k vydaniu knihy Okná do minulosti Malého Šariša, ktorú sme pred malou chvíľou uviedli do života. Dámy a páni, cenu obecného zastupiteľstva pre rok 2025 získava pani doktorka Margita Pinčáková. Gratulujeme. Tak ešte raz veľký potlesk. Takto vyzerá už spomínaná cena. Chceli by ste niečo povedať? Ja neviem, či by som mala. Moja dcéra pravdepodobne dávala informácie, bolo tam zopár nepresností. Najprv by som teda šokujúcu informáciu o medaile na olympiáde v Moskve. Tak áno, ale bola to súťaž, ktorú organizovala cestovná kancelária Sputnik pre turistov. A teda stalo sa nejak, že som to vyhrala, to je pravda, ale nebola to amatérska, bolo to len pre turistov. A tie ďalšie už nespomínam. Ďakujem vám veľmi pekne, som veľmi prekvapená. Ďakujem. My sme samozrejme radi, že ste sa od behu dostali až k písaniu a že ste sa dostali k napísaniu tejto krásnej knihy. Ja ešte raz pripomeniem jej názov Okná do minulosti obce Malý Šariš, ktorej prajeme ešte raz veľa spokojných čitateľov a vám úprimne gratulujeme. Starostu obce za rok 2025. Tento rok bude cena venovaná nie fyzickej osobe, ale inštitúcii, ktorá bola založená ešte v roku 1953. Po dlhé roky dávala prácu mnohým našim obyvateľom obce a ako taká sa podieľala na jej rozvoji a šírení dobrého mena.
Hlavnou náplňou činnosti inštitúcie je výskum a novošľachtenie pšenice ozimnej, tritikale a maku siatého a udržovacie šľachtenie ďateliny lučnej Novej banky Slovenskej republiky podieľa na získavaní a monitorovaní nových genetických zdrojov maku siatého. Základný a aplikovaný výskum týkajúci sa maku siatého bol v rokoch 2011 až 2014 realizovaný v rámci projektu APVV, rastliny maku siatého produkujúceho semeno s lepšími vlastnosťami pre potravinársky priemysel. V súčasnosti patrí Centrum výskumu rastlinnej výroby, v súčasnosti patrí pod Centrum výskumu rastlinnej výroby v Piešťanoch a jej súčasným riaditeľom je inžinier Ľuboš Nastišin. Dámy a páni, cenu starostu obce za rok 2025 získava výskumno-šľachtiteľská stanica Malý Šariš. Chcem poprosiť, či je tu zástupca šľachtiteľskej stanice.